Radi by sme vám predstavili strednú odbornú školu automobilovú so sídlom v Trnave na Koburgovej ulici. Je určená predovšetkým študentom, ktorí chcú svoje životné zameranie spojiť s automobilovým priemyslom a prácou okolo motorov, automobilov či motocyklov. Nemusia to byť čisto jednotkári z matematiky, z fyziky, skôr sú to chlapci, pre ktorých máme vzdelávacú ponuku, ktorí majú vzťah k manuálnym zručnosťam alebo k technickým predmetom. Už od malička ma bavili autá a už od malička som vedel, že chcem robiť v automobilovom priemysle a práve preto som sa rozhodol pre výber tejto školy. Najprv som sa rozhodol, že budem kuchár čašník, ale keď som uvidel, že kam sa uberá automobilový priemysel, tak som si vybral túto školu a myslím si, že som si vybral správne. Ak sa rozhodujete, aké bude vaše životné zameranie, je dôležité brať do úvahy súčasnú situáciu na trhu práce. Množstvo absolventov desiatok vysokých škôl zostáva nezamestnaných, na rozdiel od kvalitných remeselníkov, po ktorých je rastúci dopyt. Na Slovensku máme veľa vzdelaných ľudí, ale málo kvalifikovaných a to sa netýka len autoopravárenstva, ale všeobecne remesiel, čiže títo žiaci alebo žiaci končiacich ročníkov, pokiaľ s rodičmi budú rozmýšľať nad tým, akým spôsobom sa uplatniť ďalej v živote, tak určite pre nich bude cesta rozhodovania ľahšia, pokiaľ budú zameraní na remeselníctvo a remeslá ako také, nehovorím na automobilový priemysel. A prečo na automobilový priemysel, tak je to hlavne z toho dôvodu, že to je najrozvinutejšie od tej priemyslu a určite potreba takýchto kvalifikovaných ľudí pre túto republiku bude veľká. Stredná odborná škola automobilová má na základe rozhodnutia Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory a svojho zriaďovateľa Trnavského samosprávneho kraja štatút Centra odborného vzdelávania a prípravy pre strojárstvo a automobilový priemysel. Škola umožňuje záujemcom študovať v rôznych odboroch: autoopravár mechanik, autoopravár elektrikár, autoopravár karosár a autoopravár lakovník. Na základe požiadaviek zamestnávateľov sa od septembra 2015 začne opäť s výučbou učebného odboru nástrojár. Po absolvovaní trojročného štúdia a získaní výučného listu môžu študenti pokračovať ďalej dvojročným denným nadstavbovým štúdiom a získať úplné stredoškolské vzdelanie ukončené maturitou so zameraním na strojárstvo, dopravnú prevádzku alebo predaj a servis vozidiel. Najmä tento odbor je zaujímavý pre tých, čo chcú v budúcnosti pracovať ako predajcovia automobilov či prijímací technici v značkových showroomoch. Na škole je možné študovať aj v štvoročnom maturitnom odbore mechanik nastavovač. Od septembra 2015 plánujeme otvoriť nový študijný odbor autotronik. Profesia autoopravár už nie je v tom chápaní a v tom ponímaní, ako to bolo niekedy, že máme jeden šrobovák a jednu 17 kľúč a urobíme generálku. Dneska to auto je jeden veľký počítač, ktorý je zložitý mechanizmus a určite potrebuje vzdelaného človeka, jednak teoreticky podkutého a jednak manuálne zručného. My tomu hovoríme, že to je lekár aut v bielom plášti. Nie je to už zaolejová podlaha, ale sú to moderné technológie, na ktorých prebieha výuka a samozrejme tieto technológie sú používané v servisoch a prevádzkach, do ktorých sa potom naši absolventi zamestnávajú. Prvý ročník je spoločný pre všetky zamerania. Našim študentom to poskytuje možnosť lepšie spoznať remeslo pred tým, ako si zvolia konkrétne zameranie. Je to rozhodnutie častokrát na celý život, takže posunutie hranice veku, v ktorom si musia zvoliť svoj odbor, je veľkým prínosom. Dôležitý je aj fakt, že už počas štúdia sa vytvárajú väzby medzi študentmi a budúcimi zamestnávateľmi. Časť praktického vyučovania je absolvovaná na pracoviskách zmluvných autoservisov alebo iných organizácií, ktoré sú organizované na výrobu automobilov alebo na komponenty pre automobily. Takže už tam vzniká to prvé puto a predpoklad úspešnosti, aby si ten žiak po úspešnom ukončení štúdia našiel hneď zamestnanie. Práve uplatniteľnosť absolventov strednej odbornej školy automobilovej je veľmi dobrá. Prakticky každý študent si vie na trhu nájsť zodpovedajúce zamestnanie. Je to zásluha kvalitného prepojenia teórie s praxou. Škola spolupracuje s približne 50 autoservisov aj s veľkými podnikmi ako napríklad CTF Sachs či PSA Peugeot Citroën. Je to veľa zahraničných investorov, takže uplatnenie by malo byť super, takže je tu veľa firiem ako je Peugeot, Sachs, Volkswagen, taktiež to je veľa predajných servisov a autosúčiastiek.
určite majú remeselníci lepšiu možnosť sa zamestnať, lebo remeselníkov je málo, sú väčšinou iba vysokoškoláci, ktorí neovládajú tú prax, ale iba teórie. Myslím, že uplatniť sa v dnešnej dobe nebude problém. Ako sa hovorí, remeslo má zlaté dno. Túto myšlienku potvrdzuje aj fakt, že už počas štúdia si môžu študenti vďaka praxi v autoservisoch aj finančne prilepšiť. Popri dobrých vyhliadkach na trhu práce, škola poskytuje študentom aj ďalšie benefity, napríklad vodický preukaz skupiny B zdarma. To je, myslím si, že pomerne slušný benefit, pretože naša filozofia spočíva v tom, že žiadny autoopravár nemôže vykonávať plnohodnotné svoje remeslo, keď nemá vodický preukaz. Samotní študenti oceňujú kvalitné podmienky na výučbu, ale aj rôzne mimoškolské aktivity, kultúrne i športové. Škola je pre mňa prínosná tým, že mi dala veľa v rámci odborného výcviku, pretože vybavenosť dielne je veľmi fajn a taktiež sú tu dobre výmenné študijné pobyty a športové aktivity, do ktorých sa škola zapája. Odborní učitelia sú tu veľmi znalí v svojom odbore, ovládajú aj nové technológie. Prínos teda hlavne veľa informácií a vedomostí, ktoré sme od pedagógov vlastne podostávali, čo nás všetko naučili. No a čo môžem vyzdvihnúť, teda veľmi dobre vybavené dielne. Prechod do autoservisu by mal byť bezproblémový, lebo aj autoservisy využívajú takú techniku, akú máme my na škole. Ak hľadáte kvalitnú výučbu, široké prepojenie s praxou a neskoršiu dobrú uplatniteľnosť na trhu práce, Stredná odborná škola automobilová v Trnave je pre vás tou najlepšou voľbou.